ISAC je medzinárodná platforma, ktorá umožňuje mladým ľuďom objaviť a rozvíjať svoj potenciál. Má neuveriteľných 60 rokov, existuje v 106 krajinách a s 32 000 študentmi je najväčšou mladými riadenou organizáciou na svete. Pozrite sa s nami, ako sa mu darí na Slovensku. ISAC Slovensko pôsobí na území Slovenskej republiky už viac ako 40 rokov. A momentálne máme 7 pobočiek v 6 mestách, v Bratislave sú 2, plus centrálu, ktorá takisto sídli v Bratislave. Chystáme sa tento rok rozšíriť o jednu novú pobočku, čiže dúfame, že to vyjde a že bude opäť viac ISAC-árov. Vďaka ISAC-u som bola na stáži a 3,5 mesiaca v Indii, konkrétne to bolo mesto Chandigarh, čo je vlastne na severe od Delhi. Odchádzala som niekedy koncom mája, čiže akurát vlastne univerzitu som skončila druhý ročník a na leto som išla von. A vrátila som sa pred 4 dňami, takže je to pre mňa celé tuto teraz taký šok. India bola moja najlepšia skúsenosť zatiaľ. Bola som tam učiť deti, čiže vlastne to bol celý projekt, kde sme boli 12 stážistí, asi z 10 krajín sme pracovali spolu a chodili sme do 6 škôl, kde sme učili malé deti, asi 10 až 13 rokov mali. A učili sme ich o kultúrách, o rôznych soft skills, potom také veci ako predstavivosť, kreativita. Práve ja vidím tú výhodu v tom, čo mi ISAC dal. Že jednak som študoval techniku, ale na druhej strane ma naučil, ako predať svoje nápady, ako komunikovať, ako prezentovať na verejnosti a ako viesť svojich ľudí. Čiže pokiaľ chcem si založiť nejakú vlastnú spoločnosť, alebo som si určite budem chcieť, tak viem ako na to a viem ako manažovať tých svojich ľudí. A myslím, že to je taká najväčšia pridaná hodnota, ktorú mi ISAC dal, pretože teraz momentálne riadím organizáciu, ktorá má 300 ľudí na Slovensku, vyše 300 ľudí a vyvíjame stratégie na to, ako rásť, samozrejme, ako každá organizácia chce rásť, tak ani. A toto je veľká skúsenosť, ktorou celý ten balíček, ktorý mi to ponúka, všetky tie schopnosti, ktoré mi to dáva, manažovanie tímu, umenie prezentovať a podobne. V ISAC-u som strávil 6 rokov, to je taký prvý fakt. Pracoval som s ľudskými zdrojmi, bol som potom prezident lokálnej pobočky, potom som bol v Národnom centre, dokonca som viedol ISAC v Strednej východnej Európe. A asi popri tom všetkom som zistil, že ma to poľa nakoplo a pobe mi to dalo schopnosť vidieť myšlienku, vidieť príležitosť a pretaviť do reality. Kopec priateľov celého sveta. Minul som to počítal, bolo to asi 63 krajín, kde sa môžem ubytovať, kde mám známych kamošov od Ruska, Indie, Guatemala a tak ďalej. Ale to, taká tá esencia toho je, že možno pri ISAC-u vznikla tá pôvodná myšlienka, čo sa robí v živote, a len to zmotnilo do organizácie, ktorá sa volá, je to celkom známe už, no, volá sa to Uni 2010, a v tým zrealizujem v tom, čo som dobrý, čo ma baví, čo ma aj financuje. A myslím, že ISAC bol k tomu taká najlepšia škola. Pôsobenie v ISAC poskytuje mladému človeku jedinečnú možnosť. Je to v tom jedinečné, že je to kombinácia viacerých aspektov, či už zahraničnej stáže, vzdelávania, ktoré máme organizovanie aj globálne, národne a podobne. A tretia vec je to, že si to človek môže prakticky všetko vyskúšať. Môže si prakticky vyskúšať viesť tým, prakticky si vyskúšať pôsobiť na nejakej konkrétnej funkčnej oblasti, ako v bežnej firme. A je to zaujímavé tým, že sú tu sami mladí ľudia, ktorí si to viac menej nemali ešte šancu nejako zažiť. Je to prvýkrát, učia sa na tom, robia chyby samozrejme a sú sklamaní, ale zase na druhej strane sú šťastní, keď sa im to podarí nakoniec spraviť. V najbližšej dobe nás čaká jedna veľká konferencia, ktorá je určená delegátom z 35 krajín Európy a Severnej Ameriky. A v októbri začína to 3. októbra, kde vlastne prvým dňom tejto konferencie bude predstavenie kultúry týchto 35 krajín v Bratislave, kde je pozvaná široká verejnosť. To je taká aktivita, ktorú robíme pre verejnosť, kde chceme predstaviť kultúry týchto 35 krajín.